Máte doma staré auto, či dokonca totálny vrak? Nemusíte ho posielať do automobilového neba. Ešte z neho môže byť celkom pekný fešák. Ak ho zveríte do rúk ľuďom, ktorí sa venujú autotuningu, tí dokážu často urobiť úplné zázraky. Zo starého auta nové, z fádneho extravagantné. Ako sa to robí a čo to všetko obnáša, o to sa Jano Mečiar pozhovára s našim dnešným hosťom. Vítajte v štúdiu. Tým hosťom je Pavel Onderík. Ako sa to povie po slovensky? Autotuningáč? Tuninger? Tuner. Tak sa tomu hovorí. No, za mojich mladých čas bolo Tuner rádio. Áno, je to v podstate z anglického slova tuning ladí, takže je to v poriadku. Je to naozaj tak, ako Danka hovorila, že dokážete z úplného vraku urobiť krásne, nablískané auto? Tak v podstate sa dá, ono je to iba vec peňazí, ale keď má niekto ten starý vrak, tak väčšinou do toho nedá toľko peňazí, aby to bolo nablískané, dokonalé auto, ale dá sa to auto za relatívne už dobré peniaze spraviť tak, aby bolo minimálne odlišné oproti tým ostatným. A na druhej strane zasa nie je vrak ako vrak. Keď dostanete do rúk vrak auta z 30 rokov, tak s tým je celkom aj radosť sa pohrať, nie? Samozrejme. Robili ste aj také veci? Boli už aj také veci, ale tu na Slovensku ešte až tak nie sú populárne tieto staré autá. Väčšinou skôr robia sa veterány, ktoré nie sú menené, ale je to do podného stavu, takže od tým sa dobre zase iní ľudia, takže... Tuto za nami medzi tým si dáme zo pár ukážok toho, ako sa bežné, obyčajné auto dá celkom pekne zmeniť. Toto je štandardné... Toto bola jedna z prvých začiatočných úprav, tam sa iba nejaké veci lakovali, tak sa chodilo vlastne jednu sezónu. A potom... toto je to isté auto? Áno, to je to isté auto. Do okolnosti je to jednej slečny, ktorá začala takýmto jemným tuningom a po zhliadnutí nejakých aut nás raz si povedala, tak toto je slabé, chceme niečo silnejšie, tak vlastne na ďalšiu sezónu sa chystalo, to bude vidno asi na ďalšej fotke potom. To je toto? Áno, toto bolo chystané na tento rok, bolo to niečo trošku dosť extravagantnejšie. Áno, to musím uznať, že je to pomerne dosť extravagantné, toto si určite všimne každý. Babské, ale taká bola požiadavka, tak sa o to spravilo. Danka mala takúto otázku ešte, kým sme sa chystali na rozhovor. Mňa by zaujímalo, že či ženy naozaj, ako vidím, idú do extrémov, čo sa týka napríklad rúžovej alebo fialovej, ale žiadajú niektoré, povedzme, aj chlpatý vnútrok auta? Požiadavky sú rôzne. Rúžová kožušinka. Takým som sa ešte nestretol, ale určite, hlavne, tie farby sú takéto skôr svetlejšie. A tak nájdu sa aj také, ktoré chcú auta temné, čierne, takže... Tak sa spýtam takto, je to možné? Všetko je možné. Aj povykladať ho kryštálikmi, aby sa to pekne lesklo? Určite, sú šikovní čarovníci, ktorí to spravia, máme aj takých ľudí. A ako je to potom, keď ho to auto, tuto vidíme naozaj, toto sa myslím ani nedá označiť inak ako vrak? Väčšinou, toto je jedno z tých aut, ktoré každý tuning začína nejakou dobrou bombovou nehodou. Toto je jedno z tých aut, ktoré bolo rozbité, a že čo s tým? Že či do šrotu alebo ho spraviť, takže urobilo sa z toho toto. No, už to vyzerá podstatne lepšie. Ano. Ako je to ale, v prípade policajtov, je toto v súlade so zákonom a s predpismi, keď to auto radikálne prerobíte? Ono je to individuálne, hlavne od prístupu toho policajta. Sú diely, ktoré sú certifikované, ja sa snažím používať už teraz také veci, ale hovorím, ono je to vždy o tom, či on povie si, že OK, to auto je trošku iné, ale netrča z neho kolesa, neodpaduje z neho diely, alebo proste nájde si tam niečo a ja viem, je to individuálne. Takže... Vždy ma zaujímalo aj to v technickom preukaze, je pokiaľ viem napísaná aj farba karosérie. Toto má akú farbu karosérie? Toto bol do okolností problém, lebo bolo tam viac červené, ale hovorím, muselo sa to riešiť dovtedy, kým sa dá napísať červeno-biela a potom už boli všetci spokojní. Čiže dá sa to. Dá sa aj pri takomto zúrivo-farebnom aute niečo s tým urobiť. Toto je ďalší príklad alebo ďalšia ukážka auta, ktoré už tie najlepšie časy pravdepodobne malo za sebou. Toto je do okolností moje auto. Áno, to som donesol. Čo ste s ním robili, prosím vás? To sa modelovalo, toto je v veľkom štádiu vývoja. Lebo naozaj vyzerá veľmi opotrebovane. Vzniklo z toho toto. A to už je naozaj radikálna zmena, dá sa povedať. Hlavne je to také na Slovensku dosť nepopulárne auto, je to Fiat vlastne, Fiat Barchetta, ktorý, keď veľa ľudí vidí toto, tak povie si, nevedel som, že také auto existuje, lebo v pôvodnom stave vyzerá dosť ináč, ale čo to obnáša, myslím teraz časovo? Koľko práce treba na to, aby ste urobili takéhoto nablískaného fešáka? 3 mesiace, skoro non-stop práce. A dá sa povedať aj peňazí, koľko to stojí? To sa nedá vyčísliť peniazmi. Tým, že ja to v podstate robím ako pre seba, tak nedávam to nikomu platiť, je to iné, ale ako keby to niekto dal si robiť, tak je to strašné. Určite je to aspoň raz násobok ceny toho auta samotného. Robili ste niekedy, tuto vidíme ďalšiu ukážku, že aj terénne auto sa dá naozaj vyčančať? Áno, to som si robil na zimu pre seba. Dá sa zo starého auta, ale toto bola vlastne kompletná úprava s tým, že sa dávali veci pieskovať, komplet rám sa musel vyhovárať, lebo tie auta tým, že zub času, vek a hrdza urobí svoje, takže
To je tá najhoršia robota. Ten tuning nie je len o tom, že sa to zvonku vyleští a vyblízka, ale častokrát sa zasahuje priamo dovnútra do auta. Sú ľudia, ktorí majú požiadavky, aby to auto chodilo a vyzeralo nenápadne, iní chcú, aby to auto zase hralo, čo sa týka nejakej hudby vnútri. Takže niektorí chcú, aby to revalo. Presne tak. Že maličké auto a má to zvuk, ako keby to malo 8-valcový motor. Nie vždy sa to dá dosiahnuť, ale aspoň snaha tam je, samozrejme. Stretli ste sa s nejakou extrémnou požiadavkou, treba čo sa týka vnútorného vybavenia? Čo sa týka vnútorného vybavenia, ja mám zase ľudí, ktorým dávam robiť interiéry, takže keď niekto príde, že chce niečo čaleniť do kože, tak ja automaticky to dám ľuďom, ktorí sa venujú čisto tomu, lebo ja hovorím, nech každý robí to, čo vie. Ale sú rôzne požiadavky všelijakých bielých koží a takéto veci, ktoré je dosť nepraktické, ale tak keď ľudia chcú, takže nie je problém. Takisto som videl autá, ktoré majú zvukovú aparatúru, ktorou by sa dala ozvučiť slušná diskotéka. Dá sa s tým aj jazdiť? Dá sa s tým aj jazdiť, ale tam je skôr potom, že kde je tá hranica, kedy sa dá využiť výkon toho audia natoľko, že vypadnú okna. Lebo každé auto má hranicu, kedy fakt tie okna vystrelia. A to naozaj sa dá dosiahnuť audioaparatúrou, že vypadnú okna z auta? Samozrejme. Tam je taký akustický tlak, že tie okna vystrelia určite. Takže potom sa to dá počúvať len pri otvorených oknách a otvorených dverách. Ono to sú auta na súťaže, lebo ono sa to nedá používať na ten plný výkon v bežnej premávke, lebo to fakt je človeku z toho zle. Hlavne si človek znehodnotí trebárs kufor. A základný problém, že tieto auta takto upravené sú strašne veľa modelované gitom a ten git s tými vibráciami tej hudby moc nespolupracuje. Takže auta, ktoré sú zvonku pekné, tak nevyužíva sa tá hudba na plný výkon, lebo ono by to dosť dopraskalo. Takže to by vyzeralo celkom zvláštne. Odporúčate, keď už teda o tom hovoríme, toto robiť so staršími či úplne novými autami? Stretli sme sa aj s takými, že robia sa aj nové auta, ľudia sa chcú odlišiť, kúpi si nové auto, a neviem, v Bratislave behá 500 Q7, on chce mať iné auto, prerobí sa Q7. Ale príde o záruku. Samozrejme. No, to záleží od výrobcu. No dobre, ďakujeme za zaujímavé rozprávanie, aj za zaujímavé obrázky. Danka, poďme ďalej.